Skôr ako začneme, poprosíme vás o odber nášho kanála Naše seriály oficiál. Známy seriál Príbeh našej rodiny je najpopulárnejší a najvýznamnejší seriál, ktorý je romantický, ideálny, turecký, krásny. Známa herečka Filiz, ktorá sa stará o svojich súrodencov, oblieka ich, živí, krmi a vodí ich do školy, platí nájomné, elektrinu a vodu. Herečku môžete spoznať aj v seriálu Feriha, tam si tiež zahrala chudobnú chuderu. Samozrejme, že nie je v tom až tak celkom samá, pretože jej pomáha Bariš, aj keď márne, ale isto. Vieš, idem do dielne, tak som ti priniesla oblečenie. Hikmet je v poriadku, nemusíš sa báť. Ty si v poriadku. Herečka Filiz má totiž 34 rokov, narodená 1. októbra 1990, jej rodičia bývajú ďaleko od nej. Manžel jej prináša šťastie a radosť. Filiz si totiž zmenila vlasy na blond, keďže jej vlasy boli originál hnedé. Som na teba hrdá. Ale nehovor, od rána ma spolu s Čiček iba chválite. Tak to povedzme aj jej, bude sa tešiť. Áno, zavoláme jej, poďme. Fikri Eli bol je lenivý, odporný, zbabelý opilec a babrák, zneužil doslova povedané slečnu Melek, ktorá je veľmi bohatá a Fikri si ju zobrala iba pre jej peniaze a luxus. Jej dom bolo veľký, krásny, s bazénom, záhradou a hlavne výnimočným majetkom. Aj deti Fiko a Kiras tam bývali, ale po smrti Melek sa vyplavilo hore nohami. Svokra Fikri ho zariadila, aby podpísal predmanželskú zmluvu. Fikri má 59 rokov, lenže sa o svoje deti nezaujíma, len o seba, s alkoholom žije celý život. Napíšte nám, akých hercov máme vybrať na budúce.